Dostal som otázku, kto sú mesiánski Židia. Veľmi krátka odpoveď je, že sú to Židia, ktorí uverili v Pána Ježiša Krista ako vo svojho Mesiáša. Čiže Židia, ktorí sú naštepení naspäť do pravej olivy Izraela. Dlhšia odpoveď, ktorú by som rád ponúkol, je táto. A rád by som ju zakorenil do Božieho slova. Určite poznáte Ezechiela 37. Je to obľúbená pasáž na kázanie na charizmatických stretnutiach, kde sa rozpráva o suchých kostiach, ktoré ožijú. Pánova ruka bola nado mnou a Hospodin ma v duchu vyviedol a zložil ma do stredu údolia, ktoré bolo plné suchých kostí. Určite to poznáte. A Ezechiel tam má teda videnie suchých kostí a Boh mu hovorí, aby začal nad nimi prorokovať. A ako ich prorokuje a zvoláva Božieho ducha na nich, tak sa začne diať zaujímavá vec. Prorokoval som, ako som dostal príkaz. Keď som prorokoval, nastal šum a hrkot a kosti sa približovali jedna k druhej. Videl som, že boli na nich šlachy i mäso narástlo a z vrchu ich potiahla koža, ale duch v nich nebol. Čiže prvá časť proroctva je o tom, že kosti sa začali približovať a poťahovať sa šlachami, mäsom a kožou. A druhá časť sa potom týka Ducha Svätého a hovorí, povedal mi, prorokuj o duchu, prorokuj človeče a povedz mu, takto vraví Pán Hospodin, duch, príď od 4 vetrov a vdýchni na týchto pobytých, aby ožili. A keď som prorokoval, ako mi prikázal, vošiel do nich duch, ožili, postavili sa na nohy a bol z nich veľký zástup. A povedal mi, človeče, tieto kosti znamenajú celý dom Izraela. My často to slovo tak bereme, používame ho v našich cirkevných kruhoch a používame ho na to, že Pán Boh chce oživiť suché kosti, ale ten 11. verš veľmi jasne hovorí, že tieto kosti sú celý dom Izraela. A pokračuje, oni pravda hovoria, suché sú naše kosti a zhynula naša nádej, sme stratení. Ak by ste čítali zápisky ľudí z Auschwitzu, z Osvienčima, tak najčastejšie používali túto vetu, alebo aj vetu zo Žalmu 22, Bože môj, prečo si ma opustil. A tiež o Poľsku sa hovorí o najväčšom cintoríne židovskom, pretože tam je pochovaných viac ako 6 miliónov ľudí, ktorí tam zahynuli. A Pán hovorí, prorokuj a povedz, takto hovorí Pán Hospodin, hľa, ja otvorím vaše hroby a vyvediem vás z nich ako svoj ľud a privediem na pôdu Izraela. A potom spoznáte, že ja som Hospodin, keď otvorím vaše hroby, keď vás vyvediem z vašich hrobov ako svoj ľud, vložím do vás svojho ducha, ožijete a zložím vás na vašu pôdu a potom spoznáte, že ja som Hospodin, ja som povedal aj splním to, znie výrok Hospodina Pána. Čiže to, čo sa udialo po druhej svetovej vojne, keď Pán Boh využil tú hanbu a vinu, ktorú prežívali všetky národy nad tým, čo sa stalo Židom, a vzniká okno príležitosti na to, aby mohol vzniknúť štát Izrael, ktorý vzniká v roku 1948. Boh naplnil prvú časť proroctva, kedy suché kosti zo všetkých hrobov, zo všetkých národov, kde sa diali pogromy a prenasledovanie Židov, tak ich začína sústreďovať do svojej krajiny Izrael. A potiahne ich teda kožou, mäsom, šlachami, čiže vzniká štát Izrael a to je prvá časť proroctva. A potom ten Ezechiel hovorí, že keď začal prorokovať nad nimi, aby bol v nich duch, tak začínajú ožívať. A v roku 1967 vzniká v Izraeli tzv. Mesiánsko-židovské hnutie. Viete, vždycky to boli Židia, ktorí ako jednotlivci, ktorí verili v Pána Ježiša ako svojho pána. Ale hnutie kongregácií alebo skupín, mesiánskych Židov, teda Židov, ktorí uverili v Pána Ježiša, tak to vidíme, že začína až od roku 1967. A je to taký zázrak pred našimi očami. Čiže tá dlhšia odpoveď je to, že kto sú mesiánski Židia. No podľa mňa je to chodiace živé prorocké slovo.
ak sa chcete dotknúť živého prorockého slova, tak sa dotknite mesiánskeho Žida, lebo Ezechiel 37 máte priamo pred očami. Boh dýcha na svoj ľud a oni spoznávajú v ňom svojho Mesiáša. Raz bol u nás doma jeden mesiánsky Žid, veľmi môj vzácny priateľ, volá sa E.L. Friedman. A keď som deťom mojim vysvetľoval, že kto to je, tak oni sa ho spýtali takú otázku, že a ty teda tiež veríš v nášho Ježiša? A on sa usmial a povedal, nie, to vy veríte v nášho Ježiša. A bolo to veľmi také milé, pretože deti ostali také prekvapené z toho. A on hovorí, viete, a on ho začal vysvetľovať, hovorí, viete, Ježiš je náš Mesiáš. My ako Izrael sme očakávali Mesiáša a Ježiš to mal na kríži napísané nad svojou hlavou, že toto je král Židov, Ježiš Nazarecký král židovský, to bola jeho vina, za čo zomrel. On je král Izraela a on stále ním túži byť a bude jedného dňa. A to je to tajomstvo, o ktorom Pavol rozpráva v Rímanom v 11. kapitole, kde vykresluje obraz olivy, ušľachtilej olivy. A hovorí, že niektoré ratolesti boli vylomené a ich pád a ich pýcha spôsobila to, že teda boli vylomení, aby my, veriaci z pohanov, sme mohli byť naštepení do tej pravej olivy Izraela. Ale Pavol karha pohanov, teda nás, veriacich z národov, a hovorí, nepovyšujte sa nad tie pravé ratolesti, ktoré boli vylomené síce pre svoju neveru, ale Boh má moc ich vštepiť naspäť. A to, čo teraz sledujeme, čo sa deje posledných 50 rokov, je, že Boh naštepuje späť do tej pravej olivy Izraela tie vylomené ratolesti a Židia prichádzajú k poznaniu toho, že Ježiš je naozaj ich Mesiáš. Že je Mesiáš Izraela. Že ako hovoril to Simeonové proroctvo, on je slávou Izraela a svetlom pre ostatné národy. Ježiš je slávou Izraela. On je ten najslávnejší Žid, ktorý kedy žil. A tento brat E.L. Friedman hovorí, to, čo znamená byť Židom, som pochopil až vtedy, keď som uveril v Ježiša. Vtedy mi to začalo dávať zmysel. Všetky tie povolania a dary, ktoré Boh do nás vložil, aby sme sa stali požehnaním pre všetky národy, že sme kňazský národ, svätý národ a tak ďalej a tak ďalej. A spolu s týmto videom o tom, kto sú mesiánsky Židia, by som si vás dovolil pozvať aj na mesiánsku konferenciu, ktorá sa uskutoční už budúci týždeň, 2.12.2023 v Žiline. Budeme v evanjelickom zbore, v evanjelickej cirkvi, tam budeme organizovať tú konferenciu. Ja som veľmi rád za Mariana Kaňucha, že nás privítal a že nám otvoril svoje dvere. A téma konferencie bude, že Ježiš král Židov. Už túto nedeľu máme v katolíckej cirkvi taký sviatok, ktorý je završením liturgického roka a volá sa, že nedeľa Krista kráľa. Ale dôležitá vec, ktorú by som rád k tomu pridal, je to, že on je kráľ nielen všetkých národov, ale v prvom rade je kráľom Židov a preto téma konferencie bude, že Ježiš král Židov. A to, o čom budeme rozprávať, by som zhrnul v takom druhom obraze, ktorý je z Božieho slova. A to je obraz Jozefa Egyptského. Jozef Egyptský, ktorý je predobraz Ježiša Krista. Jakob má 12 synov. Najmladší z nich sa nazýva Jozef a je z jeho jedinej milovanej, ako jediný syn jeho milovanej manželky, za ktorú bojoval, a to je Ráchel, a všetci ostatní synovia boli synovia z Leji a z tých ich slúžok. A preto ho miloval viac ako všetkých ostatných bratov. A je to teda posledný syn Jakuba. Presne takisto aj Pán Ježiš je jediný syn, vlastný syn Otca a Boh ho miloval viac samozrejme ako všetkých ostatných Izraelitov, lebo je ho vlastný. A preto ho bratia Jozefa znenávidia a Jozef má sen.
kláňajú sa mu všetky hviezdy a slnko a tiež sa mu kláňajú na poli klasy, čo hovorí o dvoch prirodzenostiach Ježiša Krista. On je syn človeka, ale aj syn Boží. Je to 100% človek a 100% Boh a jedného dňa sa všetko na nebi aj na zemi pred ním skloní. No a bratia, keď im povie tento sen, tak ho ešte viac nenávidia a pokúsia sa ho zabiť. Ale zastane sa ho Ruben a hovorí, nezabijete ho a vydajú ho do rúk pohanov. A takisto ako pán Ježiš bol zradený a Jozef bol predaný za 20 strieborných, pán Ježiš bol predaný za 30 strieborných a bol vydaný do rúk pohanov. Jozef sa dostane do Putifarovho domu a slúži tam verne, nikdy nezhreší, presne tak ako pán Ježiš, ktorý žil tento život a nikdy nezhrešil, ale je falošne obvinený a dostane sa do väzenia. A vo väzení sa stane taká zaujímavá vec. Sú tam dvaja sluhovia s ním a majú dva sny. Jeden sníva o chlebe a druhý o víne, čo je predobraz Eucharistie. A takisto aj pán Ježiš, keď zomiera, tak na kríži vedľa neho sú dvaja zločinci, jeden zprava, druhý zľava. A Jozef jednému povie, ako výklad jeho snu, ty budeš žiť, a druhému povie, ty zomrieš. Presne tak, ako pán Ježiš na kríži povie, jednému ty budeš žiť a druhému ty zomrieš. No a potom Jozef je pozdvihnutý po pravici faraóna, presne tak, ako pán Ježiš po svojej smrti a z mŕtvych stane vyvýšený po pravici Otca v nebesiach. A Jozef sa stáva spasiteľom alebo záchrancom všetkých národov, počínajúc Egyptom až všetky ostatné národy, pretože príde obrovský hlad na celý svet a Jozefova múdrosť dokáže zachrániť nielen Egypt, ale aj všetky okolité národy. A takisto Ježiš, keď ho jeho vlastní odmietli, stáva sa spasiteľom všetkých národov. Čiže aj nás, Slovákov, Čechov, Maďarov, všetky ostatné národy sú tie, ktoré prijali Ježiša ako svojho spasiteľa. No ale to, čo je veľmi zaujímavé, je to, že aj v Izraeli nastane hlad. A bratia teda idú do Egypta, ale nespoznajú v Jozefovi svojho brata. Presne to isté sa deje aj dnes, že Židia nepoznajú v Ježišovi svojho Mesiáša, lebo sa obliekal ako Egypťan a rozprával ako Egypťan. A my ho obliekame ako katolíka, alebo ako evanílika, ako letničného a rozpráva iným jazykom, lebo keby ste chceli zevangelizovať Žida, dokázali by ste ho zevangelizovať zo starej zmluvy, z Tanachu? Pravdepodobne nie. Rozprávali by ste mu novozákonné texty, že Boh tak miloval svet, Ján 3.16, a kto ústami vyznáva, Rímanom 10, ale pre nich je to neznámy jazyk, gréčtina. Oni potrebujú spoznať Boha vo svojom vlastnom jazyku. A Jozef ich ale spozná a zistí, že ešte po ňom sa jeho matke Ráchel narodil ďalší brat, ktorý sa volá Benjamín. A mnohí vykladači Božieho slova práve tohto Benjamína stotožňujú s novodobým mesiánsko-židovským hnutím. Lebo mesiánsky Židia, čiže Židia, ktorí uverili v Pána Ježiša, tu boli v prvotnej cirkvi, pretože Panna Mária je Židovka, všetci apoštoli boli Židia, prvotná cirkev v Jeruzaleme bola celá zo Židov a až potom neskôr začali prichádzať veriaci z národov. A potom tu mnoho stáročí tá časť cirkvi zo Židov nebola. Kvôli rôznym veciam, antisemitizmu, teológii náhrady a ďalším veciam, ktoré sa udiali. Ale to, čo robí Boh, že kriesi tú časť tela Mesiáša, ktorá je zo Židov a zrazu tu je. No a to je ten Benjamín, ktorý nemá čo dočinenia s odmietnutím Ježiša, nebol s bratmi, keď ho oni odmietli, ale je tu. A tak ho Jozef nechá zavolať. A keď príde, tak si sadnú okolo stola a Jozef dá Benjamínovi 5-krát viac jedla ako ostatným bratom. 5 je číslo milosti. A tiež mu do zrna, ktoré im dá, schová kalich. A čo je predobraz toho, že písmo, ako to Božie slovo, je v ňom schovaný kalich a oni už spoznali, odkiaľ pochádza spása, mesiánsky Židia. Hej, zdvihnem kalich spásy a budem vzývať meno Pánovo a to je ten kalich novej zmluvy, ktorú uzavrel Ježiš. No a celé to končí tým, že
že Jozef to už nevydrží a pošle všetkých sluhov preč a dá si dolu tú masku a prehovorí na nich ich jazykom. A je obrovský plač a oni nemôžu uveriť vlastným očiam, že toto je naozaj ich brat. A toto je to, kde sa momentálne v histórii ľudstva nachádzame. Na tom Jozefovom príklade môžete vidieť, že Boh má dejiny vo svojich rukách a my sme v momente, kedy Boh sa dáva spoznať Benjamínovi. A nielen Benjamínovi, a to je predobraz mesianských Židov, ale cez nich potom aj celému Izraelu. A to je to, čo ako končí Rimanom 11. kapitola, kde Pavol hovorí, nechcem, bratia, aby ste nepoznali toto tajomstvo. Že časť Židov sa zatvrdila v nevere, až dokým nevojde plnosť pohanov a potom bude celý Izrael spasený. Čiže my očakávame to, že tento verný zbytok, tento predobraz budúcej spásy celého Izraela, čomu hovoríme mesiánsky Židia, je závdavok. A my sa máme modliť k tomu, aby sa to udialo, pretože Rimanom Pavol v tej 11. kapitole hovorí, keď ich odmietnutie bolo požehnaním pre nás, čím bude ich prijatie, ak nie životom z mŕtvych. To je to, čo očakávame. Život z mŕtvych, vzkriesenie z mŕtvych, druhý príchod Pána Ježiša, ktorý príde až vtedy, keď cirkev zo Židov a cirkev s pohanom v jednom, ako i nevesta, sa obráti k svojmu ženíchovi a povie Baruch Abba Beshem Adonai, požehnaný si, ktorý prichádzaš v mene Pánovom. Lebo Pán Ježiš povedal, už ma neuvidíte, kým toto nepoviete. Takže my ako cirkev, ak túžime po druhom príchode Pána Ježiša, sa potrebujeme modliť za to, aby viac takýchto skúseností bolo, že sa Jozef dá spoznať svojim bratom. Takže aj o tomto budeme rozprávať na konferencii, o židovskej identite nášho Mesiáša, že on je král Židov. A týmto vás ešte raz pozývam na konferenciu 2.12.2023 v Žiline. A viac informácií nájdete na našej stránke www.tjc2.sk. Budeme vás radi vidieť. Veľa požehnania. Držte sa. Ahojte.